Od začiatku Areda bol vždy môj sen pracovať s dyhovanými materiálmi. A konečne nastal čas, kedy vám ich prinášame. Dyha sa mi nesmierne páči, pretože je to prírodný materiál, ide z toho energia a hlavne je to nestarnúci dizajn. Proces výroby dyhovaných dielcov je náročný a sofistikovaný. Na to, aby sme z takéhoto listu dyhy urobili finálny produkt, je potrebné prejsť niekoľkými etapami, ako je zošívanie dyhy, lisovanie dyhy, brúsenie a následne povrchová úprava. Na to všetko potrebujeme kopec strojov a ďalších technológií, kde nám na konci vznikne produkt s pridanou hodnotou. Všetky dyhy v našej ponuke sú kmeňové dyhy, to znamená, že je to dyha z jedného stromu. Tým pádom dokážeme nadväzovať štruktúru aj na niekoľkých tabulách vedľa seba, bez toho, aby sa menila štruktúra dreva, odtieň dyhy a taktiež aj jej farba. Je to neporovnateľný produkt s polotovarovou dyhou, ktorý je možné kúpiť ako veľkoplošný materiál. Ako aj pri striekaných materiáloch, taktiež aj tu chceme byť jedineční a poskytujeme vám možnosti, ktoré nenájdete pod jednou strechou u žiadneho dodávateľa. Dielce vám chceme dodávať ako finálny produkt, ktoré je možné montovať priamo na nábytok. Prinášame vám mnoho výrobných možností, ako je kartačovanie, morenie, odyhované úchytky. Všetky tieto možnosti si budete vedieť nakonfigurovať u nás v konfigurátore a rovno vám vypočíta aj cenu na finálny produkt.